Vítajte pri dnešnom videu. O tom, že je podľa mňa dobré viesť si denník, som už kedysi hovoril. Dnes si povieme, kedy je na to podľa mňa najlepší čas. Ak si nepíšete denník, alebo ste ešte nevideli video o troch dôvodoch, prečo je podľa mňa dobré si ho písať, môžete si ho pozrieť práve teraz na tomto linku. Poďme teda priamo k veci. Veľakrát nám napadne písať si do denníka, keď sa nám niečo nepodarí alebo keď mám zlú náladu. Veľakrát sa snažíme vyriešiť nejaký problém tým, že si o tom budeme písať do denníka. Samozrejme, je to veľmi dobrý spôsob, akým si môžeme vyčistiť hlavu alebo ako môžeme prísť na nejaké iné myšlienky a prísť na nejaký spôsob riešenia problému. Ale málokedy nám napadne písať si do denníka, keď sa nám niečo podarí alebo keď máme veľmi dobrú náladu. Neviem, či to tak má každý, ale ja osobne sa nejak nezastavím nad tým, čo sa mi podarilo alebo čo mi spravilo dobrú náladu. A pritom viem, že to nie je vôbec dobré. Ale to je asi ľudská povaha. Viac si všímame to horšie ako to dobré, viac sa rozprávame o tom horšom, viac nás proste zaujíma niečo horšie, niečo negatívne, na rozdiel od toho pozitívneho. Pretože to negatívne je asi viac zaujímavejšie, alebo neviem čo. Ak sa mi darí, ak mám dobrú náladu, ak sa cítim šťastný, tak sa mi proste dni striedajú jeden za druhým a všetko to ide po masle, nejak sa nad tým nezastavujem. Ale až keď sa mi prestane dariť, alebo keď začnem byť smutný, alebo budem mať nejakú zlú náladu, až vtedy si uvedomujem veci, nad ktorými som sa predtým vôbec nezastavoval. Preto si myslím, že najlepší čas na písanie do denníka je, keď sa nám práve niečo podarí, alebo keď máme dobrú náladu, proste keď sme šťastní, keď sa cítime dobre. Za prvé, si zväčšníte tie staré dobré časy, kým nie je veľmi neskoro, a za druhé si vytvoríte takú nejakú pomôcku na časy, kedy to nebude také ľahké. Keď sa vám zrazu prestane dariť, alebo si budete myslieť, že nie ste takí šťastní, ako ste boli kedysi, môžete si otvoriť denník, nalistovať si konkrétny deň a nájsť aktivity, ľudí alebo nejaké myšlienky, pri ktorých ste sa proste cítili lepšie. Spomeniete si na veci, ktoré ste robili, keď sa vám darilo, keď ste mali viac energie, keď ste boli viac efektívni. Napríklad ja osobne si pamätám, že zatiaľ najlepšie obdobia, ktoré som mal v živote, boli vždy vtedy, keď sa mi darilo cvičiť. Keď sa mi či už chcelo alebo nechcelo, ale proste som chodil a každý deň, ktorý som mal, som cvičil. Možno to nedáva úplne zmysel, ale práve vtedy, keď som cvičil, som stíhal aj najviac iných vecí. Či už to sú veci do školy alebo nejaké okolo domu. Normálne by som povedal, že keď budem cvičiť, tak mi to zabere viac času a budem mať menej času na nejaké iné veci. Lenže tým, že som cvičil, som vedel, že mám lepšiu disciplínu, vedel som sa lepšie prinútiť a nielen k cvičeniu, ale aj k iným veciam, či už k úlohám alebo k týmto videám. Asi ešte nebolo obdobie, kedy som dával videá pravidelne a zároveň som necvičil. Vždy to ide proste ruka v ruke. Ja osobne som s tým písaním do denníka pri nejakej dobrej chvíli alebo pri nejakom úspechu začal až prednedávnom, ale všimol som si, že okrem tých dvoch spomenutých výhod, a teda to je to, že zväčšenie na lepšie časy a nejaká tá pomôcka na horšie časy, má to aj takú tretiu výhodu, a to je, že si viac užívam tie dobré chvíle, že si viac užívam tie moje nejaké úspechy alebo moju dobrú náladu a viac si ju oceňujem v tom danom momente, viac si ju vážim. Dole do komentárov mi môžete napísať, či to máte podobne alebo zase úplne inak, či viac si zapisujete a či si viac všímate tie pozitívne veci alebo tie negatívne a či si vôbec píšete denník a ak si nepíšete, tak prečo. Toto bolo z dnešného videa všetko, ak ste tu noví a video sa vám páčilo, tak nezabudnite dať odber, aby vám neušli ďalšie videá a to je asi všetko, veľmi pekne vám ďakujem za pozornosť a vidíme sa na budúce pri ďalšom videu.